Poď sa za mnou pozrieť, ako mi spravili mega účes. Išla som do Žiliny, do salónu Vrkoče, bolo to tam takéto nádherné, no a z kanakalónu sme uplietli mega brutálny cop. Pridávali sme takto najskôr hnedé pramienky, tie sa takto krásne zažehlili, vyrovnali, no a potom sme pokračovali. Tu sme už konečne pridávali modrý pramienok, keďže to bolo na akciu crossover, repovú akciu a ladili sme to do modra. Potom sme spravili tento horný cop a pridávali sme ten modrý pramienok a tým sme obviazali aj celý cop. Takto brutálne vyzerá ten vrch, potom sme vlásky takto išli zarovnať a cop vyzerá úplne krásne. Takto sa odstrihli končeky, čiže to bolo rovnomerné a odstrihli sme ich aj na predných vrkočikoch, ešte sme zarovnali a pridali sme nakoniec ozdôbky. Čo povieš na tento účes? Dala by si si niečo také spraviť? Ak áno, určite odporúčam salón Vrkoče v Žiline.